Vedeli ste o tejto prírodnej pamiatke? Tu už vchádzam na chránené územie. Takýto prístrešok tu máme, tam sa dá dokonca nabrať voda a ďalej pokračujeme po takýchto chodničkoch, až sa dostaneme na miesto k takémuto kráteru. A nie je tu jediný. Dámy a páni, nachádzam sa pri myčinských travertínoch, ktoré vznikli cca niekedy koncom doby ľadovej. Hovorí sa o nich aj to, že majú živé kamene. Živé kamene preto, lebo tvorba travertínu v nich stále prebieha a preto tie kamene ako keby žili. Takýchto kráterikov by tu malo byť dokopy 28, vedie k nim takýto chodníček. Zaujímavosťou je, že voda v nich je čisto prírodná a dokonca prospešná pre zdravie, obsahuje aj rôzne minerály, napríklad vápnik, horčík. Mala by byť prospešná najmä pri tráviacich ťažkostiach. Tam za tými stromami sa nachádza altánok, ktorý som vám predtým ukázala a tam si ho môžete aj nabrať. Ďalšia zaujímavosť, 80. roky. V 80. rokoch sa tu vykonávali rôzne geologické vrty a jeden z nich poškodil pramene takým spôsobom, že voda z neho vystrekla až do výšky 25 metrov. Samozrejme, tento vrt museli nakoniec zničiť, lebo ovplyvnilo ešte aj pramene v Sliači. Okrem toho som čítala, že v dávnych dobách bol tu po okolí všade prales, len tieto travertíny boli takéto rovinky. V súčasnosti je lokalita národnou prírodnou pamiatkou. Nachádza sa medzi Dolnou Myčinou a Čerínom pri Banskej Bystrici. Ešte jedna vec, z chodníkov by ste nemali zostupovať, ale dovedú vás pekne takto pramienkom, takže ani není treba. Tak čo vy na to idete navštíviť?